Čaute. Takže padla taká požiadavka, aby som niečo povedal o motorke. Nechali sme si to na záver výletu. Toto video rozdelíme na dve časti. V prvej časti poviem, aké sú spravené úpravy na motorke, na naše turistické jazdenie, a v druhej časti potom poviem niečo o servisných intervaloch a čo sa kazilo a koľko má kilometrov. Takže poďme na to. Motorku som kúpoval v roku 2008 ako novú, FZ1N, bol to modelový ročník 2008. Vyrábal som si vlastné padáky, lebo sa nedali kúpiť žiadne iné. Máme tam Hyperpro tlmič zadný. Dokúpil som centrálny stojan. A vyrábali sa kufre. Kľudne odporúčam, tieto sú od Momula, som s nimi spokojný, majú za sebou aj niekoľko pádov, úplne v pohode držia, nezatekajú, fakt sú super. Držiaky som si vyrábal sám, je to verzia číslo 2. Prvá sa nám trošku kazila v Pamíre. Je to z hrubšieho materiálu, drží to perfektne. Na toto nadväzovala vlastne malá konzola pod sedlovky, ktorú nevidíte, ale je vlastne vnútri tuna. Tak tu som zosilnil, koľko sa to len dalo, aby to vydržalo tú váhu tých kufrov a tohto všetkého. Máme tu kanalizačné rúry, ktoré som niekde okúkal. Sú to klasické 120, máme v nej uložené nepremoky. Čo sa týka prednej časti motorky, úplne obyčajný, štandardný 15-eurový držiak. Nie je to žiadny antivibračný držiak. Kamoš mal antivibračný držiak za 100 eur, ktorý sa mu dolámal na tom klubovom uložení. Opadali mu odtiaľ tie gumičky, úplne bez problémov. Používame to roky, žiadny telefón na tomto neutrpel žiadnu újmu, takže úplne pohodička. USB nabíjačky, táto je vodotesná, je to motorková nabíjačka. Škoda, že som jeden port z nej vlastne urval, jak som padol na motorke, niekde na bamke, ale jeden stále funguje. S touto som veľmi spokojný, toto je verzia z tohto roku. Väčšinou každý rok som nejakú zlikvidoval, táto fakt zažila aj dažďa, je úplne v pohode. Máme tu vyhrievané ručky Oxford, úplná paráda, máme ich namontované 13 rokov, už to stratilo úplne celý grip, už to je deformované, úplne parádne, bez problémov fungujú, čiže super. Riadidlá sme dávali širšie a vyššie, ale iba o toľko, aby sme zachovali pôvodnú dĺžku laniek, lebo predsa len na tej ceste človek nechce mať nejaké špeciálne typické lanka, takže sme to riešili týmto spôsobom, som s tým spokojný. Predné pruženie je úplne sériové, akurát tam dávame hustejší olej. Ešte sme spravili taký tuning pod týmto pastom záves chladiču, pretože chladič sa nám už roztrhol, ale to vlastne potom budem rozprávať v tej druhej časti videa. V podstate pneumatiky používame Michelinky, Pilotrovky. Začali sme jednotkami, tie boli na motorke osadené od Novoty. Je to jednozmes, tie boli nezodrateľné, postupne sme mali dvojky, trojky, štvorky, päťky, šestky, verzie GT a ne-GT. Predná úplne v pohode 22 000 km, zadná od 12 do 15, záleží ako kde, v akých podmienkach. Okrem toho také TKC 80, keď to ideme trošku nejaký offroad jazdiť, tiež v pohode pneumatiky s dobrou výdržou. Čo sme tam mali obuté, tak to boli, myslím, že Pirelli STR, úplná katastrofa, neboli dobré ani na ceste, ani v teréne, takže to by som tam určite vôbec nedával. Olej používam Motul 5100, 10V40 od Novoty, sem tam bol aj Emaluk naliatý, keď sa podarilo. Preťazová sa dá DIDčko, väčšinou jedenkrát som tam bol RKčko, jedenkrát JT. Vydržia okolo 33 až 35 000 km, záleží, jak sa podarí. Raz sa stalo, že vydržal len 22, lebo sa sekli články v nejakej tej zalomenej polohe. Robíme taký upgrade, že dopredu si dávame 16-zubové koliesko, preto sme dosť preťažení. A ešte sme spravili jeden tuning, nie každému sa bude páčiť, ale trošku sme upravili zadnú vidlicu, aby sa dalo koleso dať doprečie, pretože táto motorka má o 2 články dlhšiu reťaz, tým pádom je ťažšie zohnateľná. Keď použijeme dopredu predné 16-zubové koliesko, a dáme tam tú 122 článkovú reťaz, tú klasickú, a dáme koleso úplne dopredu, tak sa to tam horko ťažko dá napchať. Je síce dosť napnutá, ale je to možné v krajnom prípade spraviť takto. Samozrejme, keď sa dá, tak kúpime to, čo tam patrí a nevymýšľame s tým. Takže toľko to asi na začiatok v motorke, že aké máme úpravy, alebo ako sme si to poupravovali na to naše cestovanie. A v druhej časti poviem niečo o tom, ako sme motorku servisovali a čo tam boli za poruchy v priebehu tých kilometrov, ktoré má.